Yo, I don't usually like light-skinned people. But this motherfucker here is so raw, shout. On some real shit though. Rock City! PTFAO, baby! That's our name, baby! You know what, matter of fact, graffiti, baby! Chris Brown, what up, baby? Who else you know can do it like us, man? Hold up! Čaute všetci moje priaznivci a priazničky. Chcel by som vás uvítať u môjho ďalšieho videa z Facebookovej hry Contract Wars, skratky CV. Hneď na začiatku si musíte kúpiť zbraň, keby ste chcete zahrať od začiatku. Si musíte kúpiť zbraň, máte zatiaľ len PM 15 a nejaký Kedr SMG, potom je HAK, MP a ja mám KAC PDV. Tak môžeme sa vrhnúť do tej hry. Dáme si Deathmatch, je tu potom TRG, Destination, Team Elimination, TG Screen Gist, čiže dáme si Deathmatch a dáme si Buy 5, alebo dáme si Ani, aby to bolo také. Musím počkať, pokiaľ sa to vyhľadá. Už máme 100%. Vrhneme sa do tej hry, prečo nie? Klikneme ľavým na myši, môžeme hrať. Pravým sa primieruje, jednotkou, dvojkou sa menia zbrane, aj guličkou na myši, čiže ovládanie ako na každých hrách. Tejto hre by som vytkol len to, no nič sa je, tá hra je celkom dobrá graficky na to, že to je na Facebooku, a čiže je to dobrá hra na to, že to je ten Facebook, ako som už povedal, ale napríklad toto je podobné, kto hráva a kto ma pozeráva, Uber Strike. Kto hráva Uber Strike, toto je presne ako Uber Strike, je to na tom istom založené, len to není s takými všelijakými zbraňami, je to s normálnymi zbraňami, ako sa normálne používajú. A chcel by som sa vrátiť, čo som včera hovoril vo videi so Sifonom. On nebude mať asi vlastný kanál, budeme mať spolu jeden kanál, a na ktorom budeme dávať spolu videa, tak ak na niektorom videi uvidíte, že Sifon, alebo no prvé, dneska toto video keď dám, bude len Domestos Contra Wars niečo, no veď vy to už uvidíte dole, a dávam aj odkaz, no nemôžem vám dať vlastne odkaz. Na Facebooku proste si dáte hore, ako si vyhľadávate priateľov, Contract Wars, a tam to máte. Proste ľahké, nič náročné. Není to nič hardcore hra, oddychovka proste. Ak by ste chceli, tak aj viac takýchto partov budem dávať asi, hej. Lebo cez to PlayStation, neviem, či som to včera hovoril, že cez to PlayStation je veľa toho, to natáčanie, lebo ja by som celkom aj z KT3 by som natáčal, není to nejaká novinka. Paydayko, to som včera hovoril, ja som mal pripravený aj Call of Duty Ghost, len mne sa to celé vymazalo. Celá tá zložka sa mi nejak od seba vymazala, mal som 2 party urobené, podľa mňa je to celkom dosť nová tá hra. Mirror's Edge by som ešte spravil, tagy budem robiť, 50 faktov o mne, 50 náhodných faktov o mne, potom 50, 100 otázok, na ktoré sa nikto nepýta. To sa mi zdá, že to natáčal Ati. Potom natáčal Exploited 50 faktov o mne. Chcel by som natáčať aj GTA 5, ktorú mám na Playko, len
mi to seká a bude mi to ešte trošku viac sekať, keď by som to natáčal. Musím si kúpiť aj nový mikrofón, lebo ma možno aj slabšie počujete, lebo ho mám celý už taký donďaný. A dáme asi len toto jedno kolo a potom to ukončíme, lebo to načítam v HDčku. Čiže to bude dobrá kvalitka podľa mňa. Nebude to zase zle, ako som dal ten Minecraft. Napísal som aj do komentu, že nech ma ospravedlníte za to, že ako to bolo, že v akej kvalite to bolo, ale toto bude už v lepšej kvalite, určite to budete mať, lebo to som, ale ja som to aj nepozeral, ja som si to pozrel na kompe, keď som si to urobil, keď som si to video urobil, ale potom som to už nepozeral, lebo som si pozrel, že ako to tam bolo a keby niekto chcete vidieť, tak natáčam cez Windows Media Maker. Dám vám asi aj do popisku, vám dám link na stiahnutie. Windows Media Maker. Pomerne sa tam ľahko robia tie videá, tam to len skomprimovať, alebo cez Fraps. Bonus video by som chcel robiť, ak nikdy neviete, ak natáčať cez Frapsko. Lebo je dosť ľudí, ktorí to nevie podľa mňa. A toto je to celkom potom ľahké, keď sa ale na to keď si jedno video pozriete, tak ľahké je to potom len ťažkú hru je zle sa mi natáčajú Aliens hry. Nemám to radši, že nechcel by som moc natáčať hry ako je napríklad Alan Wake a hen také. Ani Outlast by som nechcel, ale to by som urobil ako za nejakých 100 odoberateľov by som urobil sériu Outlastu. Potom by som urobil najlepšie zostrihy. Nejaké hry by som potom natáčal. Call of Duty jednotku chcem. To ma nikdy neumrzelo tá hra. Battlefield 2. Ako hovorím, je to len na vás. Je to len vaša vôľa, čo chcete natáčať, aby som potom zase nemal hatingy. Že čo som to natáčal, že vás to nebaví, tak mi vypíšte do komentov, čo by ste chceli. Ja si to kúpim, alebo možno takú hru mám. Far Cry 2 mám napríklad. Ako fakt, mne je to úplne šumafúk, že čo budem natáčať. To je Aliens, nechcem, to je to. To ma nebaví. Aliens. To sú podľa mňa najhoršie hry, aké boli. Ja som to nikdy nehrával, to úplne. Tak, kto si chcete zahrať takúto oddychovku, tak si zahrajte, toto kolo sme dali. Tak čus, odoberajte, lajkujte, komentujte.